Takže ja vás vítam na tomto mojom kanáli s názvom jurči.roblox a bude to prevažne kanál o Robloxe, ale možno budem hrať aj niečo iné, ale tak o tom to nebude toto video. Toto video bude o tom, že Jojka spomenula Roblox a nie úplne v pozitívnom slova zmysle, takže už sme videli už asi aj pred pol rokom, že už aj Selassie sa vyjadril k Robloxu, že sú tam predátori a jedno s druhým, ale už teraz aj Jojka sa do toho obula a upozornila na tieto problémy. Ináč ja som už o tom robil shorts video, ale keďže sa dá o tom hovoriť podrobnejšie a rozumiem sa tejto problematike, tak mi napadlo, že prečo by som neurobil aj dlhé video, takže poďme sa na to pozrieť, že čo tu Jojka píše. Ináč urobila o tom aj reportáž v Krimi, neviem kedy to bolo, asi 23.5. alebo kedy, neviem, to je jedno, ale tuto je to zhrnuté v texte, ja to nebudem púšťať ako video, lebo sú tam samé reklamy, takže poďme si prečítať, že čo na túto hru Jojka povedala. Čiže nadpis je: pozor na túto hru, odborníci upozorňujú na prípady zneužívania, šikany či dokonca únosov. Čo je pravda a je to pravda už dosť dlho, lebo vieme, že neviem kedy to tiež bolo, ale bolo to dávnejšie, kedy Šlep upozornil na takéto prípady zneužívania a práve sa on zameriaval na vyhľadávanie týchto predátorov. Populárna hra medzi deťmi môže skrývať vážne rizika. Platforma Roblox, ktorú denne používajú milióny mladých ľudí, nie je len o zábave, ale aj o komunikácii. Odborníci upozorňujú na prípady zneužívania, šikany či únosov. Poďme ďalej. Rizika online hier. Na prvý pohľad vyzerá Roblox ako nevinná detská hra. Ide však o rozsiahlu online platformu, kde si používatelia vytvárajú vlastné hry a zároveň medzi sebou komunikujú. Denne využívajú desiatky miliónov hráčov, pričom veľkú časť tvoria deti vo veku od 8 do 13 rokov. Čo je pravda? Smutné, ale tak akože poďme ďalej. Môže sa nastaviť taký fenomén, ktorý označujeme za cybergrooming, čiže mladí ľudia sa môžu dostávať do vzťahu s dospelými ľuďmi, kde títo dospelí ich konkrétne vyhľadávajú ich naturálnom prírodzenom prostredí. Čo je pravda, ale ja Roblox hrávam asi podľa mňa od mojich 9-10 rokov, možno aj skôršie. A reálne som sa s takýmito vecami nestretol, ale určite je to pravda, takže určite tu netrepu hovadiny. Polícia riešila prípady vylákania detí, blablabla, áno, vo Floride to bolo, a že ich kontaktoval dospelý a že bolo to nepríjemné, zablokovali si ho. No a tu sa dostávame do dôležitej sekcie, že rodičia často netušia, čo ich deti robia na ich elektronických zariadeniach, čiže podľa mňa aj to je najväčší problém, ako som spomínal aj v tom šorte, že rodičia by mali dávať pozor na to, že čo ich deti robia na sociálnych sieťach, alebo že čo vôbec robia na tom mobile, že aké hry hrávajú. To je prvá vec. A druhá vec je, že Roblox by sa mal takéto veci viacej zaujímať. Ja som tuto otvoril článok, v ktorom sa hovorí o veciach, ktoré budú podľa mňa dosť aktuálne teraz, hlavne na začiatku júna, lebo už v niektorých krajinách, neviem, či to tu aj nepísali, tuto to píšu, že na začiatku júna bude nový systém, ako sa bude overovať aj vek na Robloxe a podľa toho budete zaradení do určitej kategórie. Čiže ak máte menej ako 9 rokov, tak budete automaticky zaradení do kategórie Roblox Kids. Ak máte od 9 do 15, tak budete zaradení do kategórie Roblox Select. A ak máte viac ako 16, tak nebudete zaradení do žiadnej kategórie. Roblox bude fungovať pre vás tak, ako fungoval. Ale toto bude asi na ďalšie video, lebo tam sa dá viacej veci o tom povedať a bude to asi fungovať od začiatku júna. Bude to fungovať na báze overovania veku a teda ak nemáte overený vek, tak sa mi zdá, že bohužiaľ budete zaradení do tej kategórie Roblox Kids, kde nemôžete písať vôbec ani správy nejakým iným hráčom, čo bude ešte dosť zaujímavé a určite na to urobím ďalšie video. No ale tu som sa chcel naspäť dostať, čiže prvou vecou, ktorú by som ja naozaj vyriešil, je, že aby rodičia dávali pozor, čo ich deti robia na ich zariadeniach, to je jedna vec. A ďalšia vec je to, že Roblox by sa mal viacej zaujímať o tú bezpečnosť detí na tejto platforme, čo už vidíme, že už sa to zlepšuje, aj keď to tak na prvý pohľad nevypadá v tej testovacej fáze alebo v niektorých tých krajinách, kde už je spustený ten Roblox Kids, ale tak uvidíme, čo to znova prinesie. Lebo vieme z minulosti, že keď Roblox vydal nejaký security update, takže to nebol security update, že to ešte len veľa vecí zhoršilo. No tu píšu, že len 7% rodičov vytvára limity pre používanie digitálnych zariadení pre svoje deti vo vzťahu napríklad k sociálnym sieťam, čo považujeme za veľmi nízke, a preto sa chceme zamerať na priamu osvetu. Čo je podľa mňa super, lebo to malé decko nevie, že čo je správne a čo nie. Takže podľa mňa, že treba mu ukázať, že toto už je za hranicou nejakého normálneho správania iných hráčov. Tu sa dostávame už do ďalšej sekcie, čo Jojka nazval, že problémom je aj overovanie veku. Používateľ si ho pri registrácii zadáva sám a platforma ho vo väčšine prípadov neoveruje. Deti si tak môžu nastaviť vyšší vek a obísť bezpečnostné obmedzenia, ktoré by ich mali chrániť. Na Robloxe je k dispozícii aj overenie veku, to však naskenuje tvár používateľa a iba odhadne. Čo je čiastočne pravda, len že treba si uvedomiť to, že to nefunguje tak, že vy si tam dáte fotku 5-ročného dieťaťa a odhadne vám to vek na 30 rokov. No to funguje presnejšie, to ako neexistuje také veci. To je jedna vec. No a druhá vec je to, že keď si chcete odomknúť nejaké dôležité funkcie, napríklad voice chat alebo niečo, tak potrebujete mať
doklad totožnosti, čiže buď nejaký občiansky preukaz, pás, vodičský preukaz alebo niečo také, vďaka čomu sa preukážete, že naozaj máte toľko rokov. Na to bolo posledné, čo tu Jojka dala, čiže chcem k tomu ešte povedať toľko, že je strašné, že sa takéto prípady dejú, napríklad aj ten prípad z Floridy, ale je super, že sa o takýchto veciach hovorí a podľa mňa je veľmi málo ľudí na československej scéne, ktorí rozoberajú takéto veci podrobnejšie. Možno tak Selassie to spomenul v jednom videu, ale že nikto sa tomu nevenuje tak podrobnejšie, čiže aj to by som chcel, aby bolo cieľom tohto kanála, že chcem točiť určite aj gameplaye, ale naozaj aj rozoberať takéto veci a rozprávať sa o nich, že nech to nie je úplne len ako niektorí točia brainrot videa, ale ja chcem, aby ste videli, že niekto tu je aj ten, kto rieši takéto veci a debatuje o nich, lebo podľa mňa aj to je dôležité v dnešnej dobe, že nielen hrať Grow a Garden, ale aj rozprávať o takýchto veciach, čo sú dosť dôležité. Čiže asi toľko k tomuto videu.